občianska vojna, zvaná aj vojna sever proti juhu. A Slovensko a slovenský národ devastovala situácia smerujúca k rakúsko-uhorskému vyrovnaniu. Rakúsky cisár František Jozef I. nevyužil drvivú porážku uhorských stavov v bitke pri Világoši v roku 1848. Naopak, kontrolu nad Uhorskom postupne strácal, až ju úplne stratil. A vystavil tým záhube Slovákov aj ďalšie nemaďarské národy Uhorska, pretože to sa svoju budúcnosť rozhodlo postaviť na totálnej a plošnej asimilácii všetkých národov do národa maďarského. Do tejto situácie sa v roku 1864 narodil v Černovej pri Ružomberku muž, ktorý mal situáciu zmeniť a zvrátiť. Jeho meno je Andrej Hlinka. Slovenský panteón. Andrej Hlinka. Nepoznaný a tajomný, milovaný a zatracovaný. Aj taký je Andrej Hlinka v našich očiach dnes. Za svojho života bol však viac milovaný. Bol považovaný za otca slovenského národa. A zda najlepšieho vystihuje jeho vlastný citát. Mňa nepremeníte, mňa nezlomíte. Slovákom som sa narodil, Slovákom som a Slovákom budem. Do posledného dychu budem hájiť sväté práva slovenského ľudu. Dnes by ste s takýmto patetickým vyhlásením asi boli na smiech. Ale Hlinka vo svojej dobe bol s takýmto postojom buričom, revolucionárom, pankáčom. Hájil zakázaný jazyk neexistujúceho národa a odmietal všetky výhody spojené s tým, ak by sa prispôsobil uhorskej politike pomaďarčovania. Ak obdivujete romantických hrdinov, akým bol napríklad Robin Hood, hrdinov, ktorí majú odvahu postaviť sa prevahe nepriateľa, tak musíte obdivovať aj Andreja Hlinku. Skúsme si vypočuť jeho odkaz a predstavovať si, ako ho deklamuje tvárou tvár drvivej prevahe nepriateľa. Mňa nepremeníte, mňa nezlomíte. Slovákom som sa narodil, Slovákom som a Slovákom budem. Do posledného dychu budem hájiť sväté práva slovenského ľudu. Andrej Hlinka vyrastal vo veľmi skromných pomeroch. Jeho otec bol pracovitý a málovravný človek, ktorý sa živil ako roľník, ale aj ako plotník na váhu. Musel uživiť 9 detí a jeho rodina to nemala vôbec ľahké. Zrejme aj preto Andrej Hlinka celý život tak súcitil s chudobnými. A práve tu, na váhu, sa zrodila Hlinková veľká láska k vode. Celý život bol vášnivým rybárom. Nedajte sa oklamať. Takéto momenty krásy v živote plotníka Hlinku a jeho mnohopočetnej rodiny určite existovali. Ale s ešte väčšou určitosťou môžeme povedať, že dominovali momenty lopoty, trápenia a hladu. Mladý Andrej Hlinka patril k najnižšej spoločenskej vrstve.
Biedu slovenskej dediny videl zblízka a takisto zblízka videl, aký devastujúci účinok má na biedny sedliacky ľud alkohol. Skôr než však mohol začať proti alkoholu a za záchranu Slovákov bojovať, musel sa zo sociálnej pasce, do ktorej sa narodil, dostať on sám. A podarilo sa. Aj vďaka rodičom, aj vďaka osvietenému vidieckému učiteľovi sa mladunkému Andrejovi Hlinkovi otvorila brána k lepšiemu životu v tejto budove. V katolíckej ľudovej škole v rodnej dedine Černová. Andrej Hlinka bol veselý, životaschopný až neposledný chlapec. Jeho učiteľ Ján Holdoš, ktorý ho učil na ľudovej škole v rodnej Černovej, o ňom povedal, že za 42 rokov svojej učiteľskej práce nemal takého žiaka, ako bol Andrej Hlinka. Preto učiteľ Holdoš odporúčal Hlinkovým rodičom, aby mladého Andreja dali študovať na gymnázium do Ružomberka. Ružomberok totiž to mal povesť druhého deprecína, tam sa už veľmi hovorilo po maďarsky, je to obdobie maďarizácie. A Andrej Hlinka prv ako začal študovať na Ružomberskom gymnáziu, išiel sa do Ružomberka učiť maďarčinu. Ešte raz, uvedomte si ten paradox. Chlapec z Černovej, dediny, ktorá je dnes súčasťou Ružomberka, sa išiel do Ružomberka učiť po maďarsky. Pretože mesto ležiace pár kilometrov od jeho rodnej dediny nebolo slovenské, ale maďarské, respektíve zmaďarizované. Darilo sa mu výborne. Vyštudoval Ružomberské gymnázium a keď chcel pokračovať vyššie, jedinou možnosťou bol pre ňo kňazský seminár v Spišskej kapitule. Ten bol totiž bezplatný. Maďarizácia, to slovo neznie až tak zle. V druhej polovici 19. storočia však bola pre náš národ veľmi vážnou hrozbou. Maďari sa ako vládnúci národ na našom území rozhodli potláčať slovenský jazyk a slovenský národ. Do 100 rokov chceli dosiahnuť 70% zastúpenie Maďarov na našom území. Postaviť sa proti maďarizácii znamenalo postaviť sa proti systému. To je asi to najchutnejšie, čo sme tu za posledný mesiac mali. Megint csak a szlovák nyelvet használod. Nem foglak már többször figyelmeztetni. Som Slovák srdcom aj dušou. Je moje sväté právo hovoriť svojou rečou kedykoľvek sa mi zachce. Nebudem používať svoj materinský jazyk len 2 dni v týždni. Môžete sa mi vyhrážať, koľko chcete. Je to moje právo. A právo všetkých Slovákov. Elik! Nie! Prečo by ste vy mali mať právo hovoriť svojou materinskou rečou a ja toto právo nemám? V Božích očiach sme si predsa všetci rovní. Prečo nie aj v tých našich? Prečo tu máme maďarský krúžok a nie aj krúžok na pestovanie slovenského jazyka a literatúry? Veď väčšina našich budúcich farníkov sú Slováci. Tak ako my. Hodd el a helységet! Hlinka si dokonca za svoje postoje v druhom ročníku vyslúžil takúto rektorskú poznámku. Má sklony k slavizmu. A myslím, že to bolo veľmi mierne povedané. Jo, je tvoj ďad. Po rakúskorskom vyrovnaní v roku 1867 sa stala programom uhorských vládnych elít ideológia, ktorá hlásala, že Uhorsko je štátom jedného politického uhorského národa. Pre slovenské politické hnutie to malo za následok, že v 70. rokoch došlo vlastne k zavretiu troch slovenských gymnázií, zavretiu Matice slovenskej, no a takým prejavom praxi napríklad tejto ideológie oficiálne bolo aj pri súdnom procese s Hlinkom, kde hlavný sudca
Gejza Chudovský napríklad vyhlásil, že zákon pozná iba maďarský národ, že on slovenský národ nepozná. Súdnym procesom s Hlinkom trochu predbiehame, ale pre lepšiu predstavu o tom, ako maďarizačný tlak prebiehal, zájdime teraz do Zvolena za tamojším podžupanom Bélom Grünwaldom a vypočujme si, ako sa staval k Slovákom a k ich vzdelávaniu. My musíme Slovákov, žijúcich na území maďarského štátu, vytrhnúť zo slovanského tela a prikovať ich k sebe. Narodil som sa v Banskej Štiavnici a žijem v Banskej Bystrici. A vďaka tomu najlepšie viem, že slovenský národ nemá budúcnosť. Preto by stredné školy mali pracovať ako stroje. Na jednej strane vchádzajú Slováci a na druhej strane vychádzajú Maďari. Béla Grünwald bol zaujímavou postavičkou. Svoj život ukončil samovraždou na brehoch Sény v Paríži, ale my sa teraz venujeme inému osudu, inému hrdinovi. Študent Hlinka tlak vyvolaný jeho slavianofilstvom ustál. Štúdia v Spišskej kapitule úspešne uzavrel v roku 1889, kňazskú vysviacku prijal z rúk spišského biskupa Juraja Čásku a už o 4 dni slúžil svoju prvú omšu. 25-ročný, vysoký, štíhly a charizmatický mladík týmto prijal svoju životnú rolu. Corpus Christi. Amen. Corpus Christi. Amen. Hlinka poňal svoje kňazstvo ako boj za spásu slovenského národa. A najväčším nepriateľom biedného slovenského ľudu bol v tom čase alkohol. Hlinka sa však nezlákol ani tejto výzvy. Sme nevoľní, a to v dome otcovskom. Práva naše sú deptané, viera otcov našich nenávidená, naše zvyky a obyčaje nivočené. Ľud, politicky sa budiaci, katovaný a prenasledovaný, výtečníci naši na pranier stavaní, robotujeme, ale ovocie iný požíva. Nám brká vytrhávajú alebo obstrihávajú a cudzí sa nimi krášli. A tu hľa pôvod utrpenia nášho. Milan, tebe nie je hanby. V dome pána drichmeš. Poháriku odhľad nevieš. A do krčmy namiesto do roboty ťa to každý deň ťahá. Postav sa. Teraz ti už je hanba. Ale prísť do domu pána, keď ani sám o sebe nevieš, to ti nie je hanba. Len sa pekne postav, nech ťa všetci vidia. Lebo to aj ty vlastnou rukou zaviňuješ, že ľud v biede žije. A každým hltom hlbšie do biedy upadá. Aby toho málo nebolo, deti ti doma hladom plačú. Žena ti chodí po žobrote. A ty radšej peniaze do šenku nosíš. Pozrite sa na túto holotu. Na toto spustošenie, čo spôsobil alkohol počas svojho vládarenia na našich vidiekoch. Vodne v noci budem pracovať. Kým Slovensko od tohto plevelu neočistím. Takto nekompromisne Hlinka vystupoval proti alkoholu a biede slovenského národa všade, kam ho cirkevná vrchnosť poslala. Najprv v Zákamenom, Kline, na Orave. Neskôr v Liptovských Klačanoch, potom v Tvrdošíne
ale aj v Liptovských Troch Sliačoch. Jeho charizma, pastorácia a sociálna činnosť mu získavali čoraz väčšiu podporu u najchudobnejších vrstiev obyvateľstva. To sa ukázalo ako zlomové 22. marca 1905, keď ho zvolili za farára v Ružomberku. Túto veľmi lukratívnu faru získal Andrej Hlinka vďaka hlasom katolíckych úradníkov a členov mestského zastupiteľstva. Svoju pozornosť obrátil hlavne na najchudobnejších farníkov z okrajových častí Ružomberka. Pokračoval tak vo svojej misii nielen na obranu jazyka, ale aj na pozdvihnutie ekonomickej úrovne národa. Do jeho repertoáru patrilo zakladanie potravinových a úverových spolkov a takisto spolkov triezvosti. Po príchode do Ružomberka nespanštel. Ako ružomberský farár sa Andrej Hlinka stal automaticky členom mestskej rady a uviedol sa ako bojovník proti korupcii a úplatkárstvu. V čase jeho príchodu do Ružomberka sa v tomto meste práve odohrával hospodársky boom, spôsobený tým, že Ružomberok ležal na trase novopostavenej Bohumínsko-Košickej železnice. Nepotizmus, korupcia a úplatkárstvo pri troch stavebných objednávkach priviedli mesto Ružomberok na pokraj krachu. Hlinka po svojom príchode tento stav razantne kritizoval a zúčastnil sa na jeho náprave. Typicky pre neho v Ružomberku, ktorý bol považovaný za maďarskú baštu na severe Slovenska, vstúpil do slovenskej politickej strany. Hlinka nemal ešte ani 30 rokov, keď pochopil, že ak chce meniť veci k lepšiemu a pomáhať Slovákom, musí vstúpiť do politiky. V čase pôsobenia v Ružomberku mal už za sebou členstvo v katolíckej ľudovej strane Népárt, ktorá proklamovala aj boj za práva nemaďarských národností. Z ich reálnej práce však bol Hlinka sklamaný. Ale práve v tom čase sa zoznámil s dôležitými osobnosťami slovenského politického života. Títo páni za mnou sú František Juriga, Vavro Šrobár a Milan Hodža. V priebehu času sa množili spory v rámci Uhorskej ľudovej strany, ktoré sa týkali práve toho sociálneho a národnostného programu. Hlinka sa presvedčil, že Uhorská ľudová strana svoje pôvodné sľuby neplní a preto požadoval zmenu. Keď zmena neprichádzala a keď sa stretol s podpredsedom tejto strany, Štefanom Rakovským, ktorý napriek sľubu v slovenských dedinách rečnil po maďarsky, bola to taká posledná kvapka a v roku 1901 sa Hlinka s touto Uhorskou ľudovou stranou rozišiel. Hlinka v Ružomberku nezabúdal ani na svoju rodnú Černovú, ktorá v tom čase ešte nebola súčasťou Ružomberka. Zorganizoval v nej stavbu nového kostola, ktorý teraz vidíte na autentických záberoch zo začiatku 20. storočia. V čase vrcholiacej maďarizácie slovenský cítiaci a konajúci veľmi populárny kňaz bol trňom v oku nielen pre svetskú vrchnosť, ale aj pre Maďarmi ovládanú cirkevnú hierarchiu. A tak, keď pred voľbami do Uhorského snemu využil svoju popularitu a verejne podporil kandidatúru Vavra Šrobára, biskup Párvy ho suspendoval a pozastavil mu tým výkon kňazského povolania za údajné cirkevné prehrešky. Čo však bolo ešte horšie, civilné súdy ho za poburovanie voči maďarskému národu odsúdili na 2 roky do väzenia, 1500 korún pokuty a 680 korún súdnych trov. Súd sa odohrával v Ružomberku, avšak ešte pred Hlinkovým nástupom do väzenia sa mala odohrať vysviacka tohto už spomínaného kostola v Hlinkovej rodnej Černovej. On vysviacku vykonať nemohol, bol suspendovaný. A tak bol na pozvanie českých priateľov na prednáškovom turné v Čechách. A tak spišský biskup
poslal do Černovej iného duchovného, Martina Pazúrika. Toho však farníci odmietli vpustiť. Vrchnosť reagovala povolaním žandárov. Mali dohliadnúť na to, aby sa vysviacka uskutočnila. Celá vec sa však vymkla spod kontroly. Všetko údajne spustil kameň, hodený z davu sklamaných veriacich. Prítomní žandári odpovedali ostrou streľbou do neozbrojeného davu a Slovensko si v tento deň prežilo svoju krvavú nedeľu. Zahynulo 15 ľudí. Dozvuky tejto tragédie doslova otriasli celou Európou. Prebehla prvá svetová vlna sympatií k malému utláčanému národu. Ozvali sa intelektuáli ako Scotus Viator a Bjørnstjerne Bjørnson. Ten ako celosvetová, rešpektovaná autorita predniesol tento pamätný prejav. Keď ide o mierové práce, Maďari sú najčulejší. Pritom však doma utláčajú 3 milióny Slovákov. Zakazujú im rozprávať rečov ich duše. Vysmievajú sa z ich lásky k historickým pamiatkám. Prenasledujú všetkých tých, ktorí svojim talentom a odvahou bránia svoj jazyk a práva svojho národa. Dovolte, aby som vám citoval pasáži z tých vážených vládnych novín, ktorá sa týka Slováka Hlinku. Muža, ktorý svojou odvahou, svojou vernosťou k národu by bol ozdobou každého národa. Citujem. Treba ho zaživa zodrať z kože a do obnaženého krvou pulzujúceho mesa múliať horúci olej. Konec citátu. Vráťme sa však k udalostiam krvavej nedele, zvanej aj Černovská tragédia. V čase tragédie bol Hlinka na príkaz biskupa Párviho v Prahe. Okamžite po tragédii zorganizoval prednášku pre študentov na Žofíne a stal sa ich miláčikom. Príchod Andreja Hlinku bol skutočne triumfálny. Vítali ho stovky ľudí a odprevadili ho na prednášku do Žofína a po prednáške študenti Pražskej univerzity vypriahli kone a ťahali kočiar s Hlinkom až do hotela, kde bol ubytovaný. Bol prijatý aj mešťanstvom Prahy, ktorý mu dal k dispozícii ložu v Českom národnom divadle a k tomu aj mestský kočiar. Hlinka absolvoval na svojom turné desiatky prednášok, kde hovoril o Slovákoch a Slovensku. A myslím, že nebyť týchto prednášok Hlinkových, tak česká verejnosť by o Slovákoch vedela podstatne menej. Preto môžeme Hlinku označiť právom za priekopníka československej vzájomnosti. V globálnom pohľade to mohlo vyzerať, že sa veci pohli správnym smerom. V lokálnom a miestnom meradle však absurdita krvavej masakry pokračovala v tom, že uhorské úrady nielenže poslali na úhrnných 36 rokov do väzenia nezabitých účastníkov protestu, ale do väzenia išiel aj ich idol. Tomu bol počas výkonu trestu odňatia slobody zvýšený trest z 2 na 3 roky. Jediné, čo tým uhorská vláda a politicky zmanipulovaná uhorská justícia dosiahla, bolo, že sa z proslovensky mysliaceho kňaza stal idol a mučeník slovenského národa.
Európa si užívala fin de siècle, zlaté časy. Maďarizačný proces vyzeral ako nezvratný. Hlinka po návrate z väzenia prežíval v ústraní a všetko sa zdalo byť jasné. Až kým to nerozbil srbský anarchista Gavrilo Princip. V júni 1914 spáchal v Sarajeve úspešný atentát na následníka rakúsko-uhorského trónu Františka Ferdinanda d'Este. Rakúsko-Uhorsko vyhlásilo srbskú vojnu a spustilo tým najstrašnejšiu vojnu v dovtedajších dejinách. Prvú svetovú vojnu. Vojna rozbila zavedený svetový poriadok a zdanlivo stratená slovenská vec dostala novú šancu a využila ju. Vo svete najväčší diel práce spravil druhý po Napoleonovi najmladší generál v dejinách francúzskej armády Milan Rastislav Štefánik. Doma na Slovensku s myšlienkou rozbitia tisícročnej uhorskej ríše ako prvý vystúpil Andrej Hlinka. Je treba poznamenať, že v čase vojny takéto idei boli vlastizradou a trestali sa smrťou. Stalo sa to práve v tejto budove 24. mája 1918, pol roka pred skončením vojny na tajnom stretnutí. Andrej Hlinka vyzdvihuje, že Habsburgovia boli od vekými nepriateľmi nášho národa a slovanstva vôbec. Tu je hodina činov, okolkovaním sa nikdy nedostaneme k želaniemu cieľu. Tu je doba rozhodnutia. Treba nám určite vysloviť, či pôjdeme aj naďalej s Maďarmi alebo Čechmi. Neobchádzajme túto otázku a povedzme otvorene, sme za orientáciu Československu. S maďarmi sa nám nevydarilo. Musíme sa rozísť. Podporil tiež Martinskú deklaráciu a rečnil aj na zhromaždení v turčianskom Svetom Martine. Vojna sa skončila 5 mesiacov po tomto pamätnom stretnutí a Slovensko sa k novému štátu oficiálne prihlásilo opäť v Martine, opäť v tej istej budove. Zhromaždenie približne 200 politických a národných činiteľov z celého Slovenska sa konalo práve tu, v turčianskom Svetom Martine 30. októbra 1918, čiže 2 dni potom, čo Pražský národný výbor vydal vyhlásenie o vzniku samostatného československého štátu. V tom čase však platilo informačné embargo a tak sa Slováci nemali ako o tomto vyhlásení dozvedieť. Význam Martinskej deklarácie však spočíva v tom, že Slováci dali jasne najavo svoju vôľu odčleniť sa od Uhorska a pridružiť sa k Česku. O deň neskôr sa diskutovalo aj o možnosti úplnej autonómie Slovenska. Účastníci sa však zhodli, že je na to ešte príliš skoro. Po októbri 1918 sa Hlinka aktívne zapojil do budovania Novej republiky. Ako sa aj v spomienkach v roku 1934 vyjadril, vznik republiky bol najkrajším dňom jeho života. No a hneď teda sa postavil na čelo Národnej rady v Ružomberku a zároveň sformoval a postavil sa na čelo nového orgánu, veľmi významného, kňazskej rady, kde sa tak zapojil do aktívneho života v republike viacerých slovenských katolických duchovných, čo bolo veľmi dôležité z hľadiska toho, že sa jasne vyjadrili, že nový štát podporujú. Samozrejme s tým, že Slovensko sa spájali s českými krajinami, prichádzali na Slovensku aj nové progresívne myšlienky a trendy, ktoré sa začali prejavovať po príchode českých učiteľov, českých vojakov na územie Slovenska aj tak negatívne niektorými proticirkevnými krokmi, čo Hlinka vnímal veľmi negatívne. Zároveň aj v apríli 1919 priniesli americkí krajania na Slovensko kópiu Pittsburghskej dohody, kde sa hovorilo o autonómii Slovenska v Československu. Hlinka pochopil, že autonómia by mohla byť nejakou takou
príležitosťou a prostriedkom, ktorý by vplyv týchto negatívnych vplyvov na slovenskú spoločnosť, z jeho pohľadu negatívnych vplyvov, mohol by Slovensko od nich uchrániť. A preto teda koncom augusta 1919 sa vydáva na cestu na Parížskú mierovú konferenciu, kde teda jeho cieľom je, aby tam presadil zavedenie autonómie Slovenska v republike. Na Parížskej mierovej konferencii prebiehali jednania o povojnovom usporiadaní a Hlinka, sklamaný z náhleho forsírovania ideí jednotného československého národa a zo sekulárneho a antikatolíckého étosu Novej republiky, spravil pravdepodobne najväčšiu politickú chybu svojho života. Po rozohnaní zhromaždenia katolíckeho spolku Orol v Žiline sadol na lep maďarskému agentovi Jehličkovi a na vlastnú pesť sa vybral do Paríža, kde chcel presadzovať slovenské záujmy na úkor zámerov oficiálnej Československej republiky. Čo keď nás odmietnú? Neodmietnú nás. Autonómia Slovenska je jasne zapísaná aj v Pittsburghskej dohode. A tu podpísal Masaryk ako prezident. Fakticky sa jeho konanie rovnalo vlastizrade. Jeho výprava sa však skončila nezdarom. Delegáciu vypovedali z Paríža a Hlinku po návrate do Československa v noci zatkli. Hlinka sa svojou cestou do Paríža dopustil vlastizrady a po svojom návrate bol 7 mesiacov internovaný. Prepustili ho až koncom apríla 1920, keď ho zvolili za poslanca Národného zhromaždenia v Prahe. Tento muž bol teda väznený aj v Uhorsku, aj v Československu. Hlinka bol napriek všetkému stále jednoznačným podporovateľom československej vlády. Hlinka si z Ružomberka postupne vybudoval svoju baštu, pričom bol veľmi obratný aj v budovaní finančnej a ekonomickej sily nielen tohto mesta, ale aj seba a svojej strany. Ale Hlinkovi sa nevyhli ani tienisté stránky politického života tých čias. Už v roku 1920 ho na jeho vlastnej fare takmer umlátili dvaja útočníci. Ľudia, pomôcť, bijú nám farára! Hlinku zachránili až ľudia, ktorí išli do kostola. Útočníkov odovzdali polícii, no a Hlinka už o pol hodinu neskôr stál na čele procesie na posvetenie Ozimín. Nebolo to však jediný krát, kedy Hlinkovi nepriatelia skúsili siahnuť na jeho život. V roku 1921 sa ho pokúsili zastreliť počas zhromaždenia v Krupine. A v Trnave dav jeho prívržencov napadla skupina ozbrojená palicami. Hlinkovi sa podarilo ujsť, avšak jeden z prítomných roľníkov, Štefan Mikuš, podľahol ťažkým zraneniam. Keď sa v roku 1933 konalo v Nitre všeľudové zhromaždenie pri príležitosti vysviacky prvého kresťanského kostola na našom území, na organizovaní tejto akcie sa podielal aj Andrej Hlinka. Mal tam aj vystúpiť a ľudia sa na jeho reč úprimne tešili. Išlo o veľkú akciu, zúčastnilo sa na nej vyše 100 000 ľudí. Pražská vláda sa však rozhodla uchmatnúť si túto akciu pre seba
a pôvodným organizátorom ani nechceli dovoliť vystúpiť. Pardon, už som ticho. Jak som již naznačil, iste chápete, že v týhle dobie by nebylo dobré, aby se naše národy, tak povedať, tříštili. Jo? Chápeme taky, že tyhle oslavy jsou zamýšleny spíše jako církevní oslava. A proto by bylo dobré pro republiku, aby jsme neotevírali otázku slovenské autonomie. A čo by na tom bolo zlé, pán premiér? Mohlo by to vést k nepokojům. Obzvláště v téhle době to není žádoucí. Proto promluvím já a moji kolegové. Nebojte se, bude to v pořádku. Predseda vlády Jan Malý Petr sa však k slovu nedostane. A k slovu sa nedostanú ani jeho kolegovia. Dáv im nedá šancu. Dáv si žiada svojho miláčika. Ľudia chcú Andreja Hlinku. Tak, pane Hlinko, dosáhli ste svého. Slovenskému národu sľúbil som vernosť. A on mi za to sľúbi poriadok. Ale poriadok, aký my chceme. Ideme, pánové. Zdravotný stav Andreja Hlinku sa od 30. rokov 20. storočia rapidne zhoršoval. Bol to dané tým, že Hlinka viedol spôsob života spojený so stálym cestovaním a stresmi. Preto sa rozhodol 19. júna 1933 spísať poslednú vôľu, závet, spolu s černovským farárom Andrejom Šeferom a so svojím kaplánom Jozefom Tilkom. V tejto záveti odkázal majetok svojim najbližším príbuzným, ale aj chudobným, z ktorých poznal a o ktorých sa staral, a súčasne hovoril o takých základných postulátoch svojej politiky. Andrej Hlinka hovoril o motivácii, prečo išiel do politického života, že videl ubiedený a zanedbaný ľud, preto sa ako kňaz rozhodol politicky angažovať v jeho prospech. Hlinkov zdravotný stav sa stále zhoršoval. Začiatkom roku 1934 podstúpil operáciu žalúdka v Trnavskej nemocnici. Následne odcestoval na liečebný pobyt na chorvátskom ostrove Krk, ale choroba sa aj naďalej zhoršovala. Oslavu svojich 70. narodenín v septembri 1934 preto využil na bilancovanie svojho života a diela. Pastierom zvereného stáda. Všetky svoje povinnosti som vždy vykonával na čas. Poznal som meno každého farníka a ich osudy mi nikdy neboli ľahostajné. Slúžil som omše, kázal som, spovedal, krstil, sobášil i pochovával.
K ďalšej skúške postoja Andreja Hlinku voči Československej republike došlo po abdikácii prezidenta Masaryka v roku 1935. V pražskom parlamente bola v tom okamihu najsilnejšou stranou fašistická sudetonemecká strana Konráda Henleina a Edvard Beneš potreboval na svoje zvolenie hlasy Hlinkových poslancov. Pán Beneš, ja viem, aká je situácia v parlamente. Nedívam sa na ľud z okna farského príbytku, ale som s ním vždy a vo všetkých okolnostiach. Viem, že Henleinovci majú tretinu v parlamente a viem aj to, že ak budú naďalej hlasovanie blokovať, republika sa nikam nedostane. Viem vám pomôcť. Naši poslanci dajú vám svoj hlas. Budete prezidentom, ale pomôžte aj vy nám. A robte tak, aby ste sa nám mohli pozrieť do očí. Hlinka opäť pomohol a opäť bol sklamaný z nedodržania dohôd medzi ním a Benešom. Prudko mu však ubúdali sily a on sa opätovne razantne postavil na obranu republiky v čase mníchovskej zrady a vyhlasovania prvej mobilizácie. Beneš vyhlásil čiastočnú mobilizáciu. Možno, že je to šanca? Hitlera musíme zastaviť. Nesmie dostať pohraničie. Beneš ťa zradil a ty mu chceš poklon? Hitler je kultúrna beštia. Netvor. Nezastaví sa na hraniciach. Týka sa to nás všetkých. Preto buďte jednotní a bojujte. Ja, aj keď tu nebudem, budem s vami. Ak sa má Slovensko utopiť, nech sa utopí v čistej vode a nie v močiari. Práve z tohto balkóna Andrej Hlinka predniesol svoj posledný verejný príhovor. Bolo to 7. augusta 1938 pri rozlúčke s delegáciou amerických Slovákov. O niekoľko dní na to Andrej Hlinka zomrel. A jeho smrť bola v zápätí zneužitá tými, ktorí sa napriek jeho želaniu spojili s Hitlerom, pochovali Československo a vybudovali fašistickú Slovenskú republiku. Nikdy nebol Andrej Hlinka tak veľký v živote, akým veľkým ho ukázala smrť jeho. Životné dielo Hlinkové ale Slovenská ľudová strana žije. Bratia, sestry, duchu Hlinkom prebudeného slovenského nacionalizmu, organizovaných radoch jeho politickej strany, dôslednosťou a vytrvalivosťou duchu jeho životného mučeníctva tvorne a jednotne napred pod veľkým heslom za Boha život, za národ slobod. Najväčšiu škvrnu na Hlinkovom mene vytvoril fakt, že po ňom po jeho smrti pomenovali nechválne známe polovojenské fašistické jednotky, tzv. Hlinkové gardy. Je však nutné dodať, že sa tak stalo bez jeho vedomia a súhlasu. Smrťou Andreja Hlinku sa jeho príbeh nekončí. Ešte počas vojny vojaci previezli jeho telo do Bratislavy, pravdepodobne do domu svätého Martina. Telo Andreja Hlinku však neznámo kedy zo sarkofágu zmizlo.
o 22 rokov neskôr zistili, že pozostatky chýbajú. Do mauzolea v Ružomberku umiestnili iba túto prázdnu sklenenú rakvu. Ako si môžete všimnúť, nesie znaky po guľke. Údajne je to strela ruského vojaka z roku 1968. Posledné miesto odpočinku Andreja Hlinku tak zostáva pod rúškom tajomstva. Podľa legendy ho umiestnili na neznámom mieste a o tomto mieste vedia iba traja ľudia. Faktom však zostáva, že Andrej Hlinka sa už počas svojho života navždy zapísal do dejín nášho národa.